OK, mám dva motory. Paráda. Skúsime nespevnený terén. Hop. A ide to slušne. Práva. A diery. Ešte tu nejaká diera. Ahojte. Toto je Inokim OXO. Je to vlajková loď spoločnosti Inokim. Je to kompaktná mestská kolobežka s parádnym výkonom a parádnymi jasnými vlastnosťami. Ale oplatí sa za túto kolobežku dať viac ako 2000 eur? Odpoveď na túto otázku sa dúfam a možno dozviete aj z tejto recenzie. Tak sledujte ďalej. Účely tejto recenzie a testovania nám túto kolobežku Inokim OXO zapožičal známy československý e-shop Worldride, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Inokim OXO má veľmi zaujímavú a atypickú konštrukciu. Totižto každé z kolies je zavesené iba na jednom ramene a vo vnútri každého kolesa sa nachádza 800 W motor, ktorý v piku dokáže dať až 1300 W, čiže spolu tu máme 2600 W. OXO je obuté na 10-palcových terénnych pneumatikách, ale je to iba testovacia verzia. Vy keď si kúpite nové OXO, tak tam budete mať cestné pneumatiky, ktoré sú menej hlučnejšie. Toto je naozaj dosť počuť na tej ulici. Vo vnútri sa môžete spoľahnúť na kvalitnú LG batériu, ktorá má kapacitu 25,6 Ah. V nej je energia nejakých 1535 Wh pri napätí 60 V. Jeden ovládač je potom umiestnený tu a druhý ovládač je umiestnený tuto. Samozrejme, nemôžem zabudnúť ani na svetlá. Predné sa nachádzajú po oboch stranách a zadné je iba na jednej strane, ale je intenzívne. Mne osobne sa veľmi páči to zavesenie na jednom ramene. Je štýlové a ľudia sa dosť otáčajú. A možno, že taká výhoda oproti konkurencii je v tom, že tento motor, jeden aj druhý, sa pravdepodobne bude aj dobre chladiť tým, že tomu nebraní nič a ten prietok vzduchu, keď ide kolobežkou, tak ochladzuje, efektne ochladzuje motor. Čiže na jednej strane je to štýlové a na druhej strane je to podľa mňa aj výhoda oproti konkurencii. Určite musím spomenúť aj to, že tieto kolesa alebo respektíve gumy si vyrába Inokim sám. Čiže to je ďalšie plus pre Inokim v tomto. Potom tu máme sklapací mechanizmus, ktorý je veľmi podobný ako pri Xiaomi kolobežkách, ale je určite o mnoho lepší, kvalitnejší a povedal by som, že je to taký veľmi dobrý a efektný upgrade toho, čo má Xiaomi. OXO má štandardnú dĺžku približne 120 cm a riadidla sú široké zhruba nejakých 61 cm. Veľa z vás sa pýta pri kolobežkách na to, aká je výška od vrchu deku až k riadidlám. Inokim OXO má nenastaviteľnú výšku tejto stredovej tyče, čiže maximálne čo sa dá nastaviť je trošičku riadidla, aby sa posunuli vyššie, ale výška od vrchu deku k riadidlám je zhruba, ten vrch je niekde na úrovni 100 cm, niekde priemer k riadidlám je nejakých 98 cm. Plus minus možno nejakých 5 cm si viete pridať, ak sa dajú vyššie riadidla. Keď sme už tuto pri riadidla, tak zľava tu máme celkom chutný zvonček. A toto tlačidlo nie je na svetlo, aj keby sa mohlo zdať, ale týmto červeným tlačidlom sa prepína medzi jedným a dvoma motormi. Keď je to takto vysunuté, je zapnutý iba zadný motor, takto sú zapnuté oba motory. Ja som si najprv myslel, že je to blbosť, ale povedal by som, že je to veľmi dobre vymyslené, pretože keď človek manevruje a chce ísť raz jeden raz oboma motormi, keď je napríklad do kopca, tak je to veľmi rýchle, čo je fajn. Potom tu máme klasiku páku zadnej brzdy. Keď sa presunieme doprava, tak tu máme jednoduchý displej,
ktorý nám ukazuje prakticky kilometre, aký máme aktuálne dĺžku tripu, to sa dá pekne minulovať, stav baterky a použitý rýchlostný stupeň. Čo sa mne veľmi páči na Oxe je dávkovanie plynu a akcelerácie, to je na palec. A ja aspoň neviem ako vy, ale ja mám určite väčší cit v palci ako v prste. A ďalej tu máme samozrejme ešte páku prednej brzdy a veľmi dobré protišmykové gripy, na ktoré som si veľmi rýchlo zvykol. Tá akcelerácia je pekne plynulá. Čo nemám rád na cyklistickom chodníku sú deti a psi. Človek nikdy nevie, kde zmenia aktuálne svoje pozície. Výhodou týchto pneumatík je aj to, že nemusím trubiť, hučia same. Inokim Oxo má naozaj parádne jazdné vlastnosti. Už v samostatnom videu som rozprával o maximálnej rýchlosti, o jednotlivých stupňoch rýchlosti, kedy, aká rýchlosť je pri zapnutom jednom a dvoch motoroch a tak ďalej. Čiže môžete si to pozrieť v samostatnom odporúčanom videu nášho kanála. V každom prípade mňa osobne Oxo vyčarilo úsmev na tvári. Je to šikovná kolobežka, ktorá sa vôjde takmer do každého kufra auta, čiže ak pôjdete z ňou von a budete brázdiť ulicami 50-60 km za hodinu, naozaj vám to vyčarí úsmev na tvári, pretože tie jazdné vlastnosti sú výborné, to dávkovanie plynu je naozaj také pozvoľne a plynulé a budú sa za vami otáčať ľudia, čo by asi treba prijať. V rámci jazdných vlastností musím spomenúť jednu zásadnú vec. Oxo má parádne zrýchlenie. Parádne v tom, že je plynulé a pozvoľné, ale pokiaľ sa dostanete do situácie, že potrebujete prudko prejsť z jednej strany cesty na druhú, pretože máte nejakú prekážku, ide auto alebo iný účastník premávky, tak Oxo nemá to také dynamické zrýchlenie ako možno že iné kolobežky aj s rovnakým výkonom. Čiže to majte na pamäti, že ak si kupujete Oxo, tak si dávajte pozor na ceste, že to dynamické zrýchlenie tam nebudete mať. S Oxom som už nalietal viac ako 200 km a urobil som aj nejaký ten range test alebo test dojazdu, ak chcete. V samostatnom videu si môžete pozrieť, že ten dojazd som dosiahol nejakých 64 km. Ja vážim nejakých 105 kg plus minus a nejaká tá moja technika je ďalších plus 5 kg navyše. Mal som celkom dobré podmienky, čiže bol nejakých vonku 10 stupňov Celzia, išiel som rovinu, trošku síce fúkalo a nešiel som úplne predpisovo, ale dal som nejakých necelých 64 km. Ak by som išiel úplne predpisovo a celú dĺžku cesty 25 km za hodinu, myslím si, že by som dal asi aj 70 km. Treba zobrať aj do úvahy, že toto testovacie Oxo už má niečo za sebou a má zhruba niečo viac ako 1000 km už najazdených a má viac ako rok. Čiže to treba zobrať tiež do úvahy, že každým tým mesiacom alebo rokom a aktívnym jazdením kolobežka, a nie kolobežka, ale baterka v kolobežke starne. Ak mám začať tým, čo sa mi na tejto kolobežke páči najviac, tak je to jednoznačne dizajn. Kolesa zavesené na jednom ramene a toto relatívne kompaktné telo a podanie farieb oranžová a čierna mne osobne veľmi sedí. Je to výrazná kolobežka a je vhodná naozaj pre výrazných ľudí, ktorí sú temperamentní, ktorí majú radi štýl a neboja sa nejakého toho výkonu. Fakt akože pre mňa osobne je Oxo naozaj kolobežka, aj keď som ju videl, že ju niekto iný má, tak som sa vždy obzrel, pretože ten dizajn mi veľmi imponoval. Čiže ja to hodnotím ako najväčšie plus tejto kolobežky. Brzdenie funguje veľmi dobre a brzdy zoom oceníte najmä pri vyšších rýchlostiach, rovnako ako aj funkciu EABS. Ako som už skôr spomenul, maximálna rýchlosť pri mojej váhe bola približne 61 km za hodinu a to bez akéhokoľvek wobblingu alebo iných nepríjemností.
Veľmi mi imponuje jednoduchý sklápací systém v štýle Xiaomi, ktorý je ale o mnoho kvalitnejší a umožňuje efektne a veľmi rýchlo sklopiť kolobežku a prenášať ju. Váha kolobežky sa síce nezdá, ale je to vyše 30 kg, čiže na prenášanie v jednej ruke to asi moc nebude. Počas testovania som nespozoroval nejaké žiadne problémy so sklápacím mechanizmom a to som skúšal naozaj kadečo. Dávkovanie plynu na palec je podľa mňa určite lepšie ako na prst a umožňuje lepšie manévrovať s akceleráciou. A samotná akcelerácia je veľmi dobrá a dávkuje plyn rovnomerne, nič necúka a nekope. Avšak pozor, ak potrebujete veľmi rýchlo zrýchliť a prejsť napríklad z jednej strany na druhu a zmeniť smer, tak to nie je až také rýchle, čiže na to naozaj pozor. Veľmi sa mi páči aj našľap na zadnom blatníku, vďaka ktorému sa aspoň ja osobne cítim oveľa bezpečnejšie najmä vo vyšších rýchlostiach alebo pri kopení do zákrut. Rozhodne nepochybne veľkým plusom je kvalitná batéria od LG s kapacitou 25,6 Ah pri napätí 60 V a energiou 1535 Wh. Vďaka tejto baterke som na viac ako rockstarom testovacom oxe dosiahol dojazd 64 km. Okrem už samotného unikátneho dizajnu, OXO disponuje aj vlastným patentom pre ovládanie odpruženia s názvom OSAP, čiže OXO Suspension Adapter Patent, a v podstate ide o patent, ktorý dovolí zmeniť svetlú výšku na základe toho, akú jazdu chcete preferovať. Negatívnych vlastností alebo záporom má inokým OXO veľmi málo, no rozhodne sú medzi nimi svetlá. Tie sú veľmi slabé a skôr je vidieť len pod seba, respektíve na niekoľko metrov. Rozhodne odporúčam k tomu prikúpiť nejaké poriadne svetlo, pokiaľ plánujete chodiť po neosvetlených cestách a najmä v noci. Ak neznášate čakanie, kedy sa konečne nabije vaša kolobežka, tak OXO vás veľmi nepoteší. Originálna nabíjačka má totiž to len 1,75 A a iba jeden nabíjací vstup. Nabíjanie tak trvá aj 13 hodín. V tomto prípade to bude chcieť aspoň 3 A nabíjačku. Mňa osobne trochu sklamal plastový dekel. Nie je to veľmi šťastná voľba pri tak prémiovej mestskej kolobežke, ako inokým OXO nepochybne je. Elektrickú kolobežku inokým OXO kúpite na populárnom československom e-shope Voltride za nejakých 2399 eur. Ale vďaka nášmu 8% kupónu ušetrite nejakých 200 eur, takmer 200 eur a túto kolobežku môžete mať za 2200 eur. V tej cene dostanete kvalitnú mestskú kolobežku, ktorá zvládne ale aj offroad. Potom tu máte kvalitnú LG batériu a prémiové materiály. Rozhodne táto kolobežka vás určite nesklame. A navyše máte aj dvojročnú záruku priamo od e-shopu. Inokým OXO je naozaj parádna mestská kolobežka, ktorá zvládne aj offroad a vyčarí každému úsmev na tvári. Vďaka unikátnemu štýlovému dizajnu sa ľudia rozhodne budú otáčať za vami a to vás nakopne si užívať túto kolobežku ešte viac. Cena pre tento jedinečný kúsok techniky je podľa mňa celkom adekvátna. Ak hľadáte sprátnu mestskú kolobežku, ktorú strčíte do každého kufra, ktorá má parádne jazdné vlastnosti a dobrý výkon, tak pravdepodobne inokým OXO bude presne pre vás. Verím, že sa vám táto recenzia na inokým OXO páčila. Ak by ste mali akékoľvek otázky na túto kolobežku alebo chceli by ste sa čokoľvek opýtať, kľudne zanechajte komentár pod týmto videom. A ja pevne verím, že sa vidíme pri ďalšom videu a snáď čoskoro opäť s nejakou aj parádnou kolobežkou. Čaute.